užili sme si tri úžasné dni na našom, už môžeme si povedať, Petržalskom festivale, Dni Petržalky, ktorý sme pre vás s láskou pripravili, celý miestny úrad. Som veľmi rada, že sme mohli opäť aj tento rok ponúknuť úžasný, bohatý hudobný program, že k nám prišli naozaj interpreti z celého Slovenska a aj z Čiech, z čoho mám naozaj obrovskú radosť. Samozrejmosťou bol aj bohatý sprievodný program v centre dostihovej dráhy, kde nechýbali naozaj veľmi obľúbené naše autička, Nerv Arena, jazdenie na strojoch našej petržalskej údržby. Taktiež sa decká mohli zoznámiť s rôznymi športami, ktoré ponúkajú organizácie, ktoré sú v Petržalke. Novinkou tohto roka bol aj literárny stan, v ktorom prebiehali počas soboty a nedele úžasné diskusie s renomovanými spisovateľmi. Myslím si, že to je skvelá akcia, je to skvele zorganizované. Tento rok je to o niečo väčšie, o mnoho viacej detských atrakcií, proste úžasné. Je to nádherný, krásny event pre rodičov s deťmi, pre mladých ľudí. Včera sme tu boli tu koncerty, fakt ako či deti, či seniori, či rodičia sa tu úžasne zabavia. Strašne dobre toto je, užívam si to tu, veľmi dobré pivo, som rád za to. A je to tu krásne, každý rok proste sa to tu lepší. Fantasticky je to dobré, pekne viacej deti, dospelí aj starci sú tam. Dá sa to vydržať v tom počasí. Najlepšie boli detské autíčka, to si náš syn užíval, takže to bolo asi to najlepšie. Boli sme dvakrát za skakacie hrady a teraz idem na niečo sladké. Mne sa veľmi páči napríklad v tej Nerv Arene sovičky. Autíčka. Mne sa najviac páčilo také autíčka. Strávila som tam asi pol dňa a dobre sú aj skákace hrady. Tieto veci, čo mám tak akože už odkúkané, tak sú dosť drahé pre rodičov s deťmi a tunak je vážne tá príležitosť. Ako mestská časť, ďaká starostovi všetkým, takže urobili neskutočne úžasný kus práce a my si to môžeme všetci Petržalčania aj okolie užívať do sitosti. A podarilo sa nám toto všetko pre vás pripraviť aj vďaka našim úžasným partnerom, predovšetkým generálnemu partnerovi spoločnosti Veolia, za čo im aj touto cestou naozaj veľmi ďakujem a verím, že budeme v tejto úžasnej spolupráci pokračovať aj ďalej. Je to super, veľmi si to užívame. Takže ďakujeme krásne, Petržalka.